Kráľov názov Sáby. Už ten, ten názov nás budzuje mnoho otázok. A ja sa vám musím priznať, že na mnohé otázky ani ja nemám, nemám odpoveď. Včera sme tu po obede, respektíve po skončení, prišli za mnou mladí ľudia a sme ešte rozprávali o rôznych témach. Tak som bol veľmi prekvapený, koľko, aký široký záber oni majú a čo všetko vedia. A keď som si myslel, že niečo viem, tak som zistil, že viem toho málo ale to je, to je, tak ako veľmi dôležité pre človeka, aby si uvedomoval, že stále je sa čo učiť a príjmať aj od druhých navzájom. Aj ten postoj ochoty príjmať je veľmi dôležitý, pokoj, pokoj alebo teda postoj otvorenosti. Takže téma kráľovná zo Sáby je príbeh, ktorý je na jednej strane známy veľmi dlho, ale tých reálnych skutočností alebo historických a archeologických dôkazov je pomerne málo, respektíve sme len na začiatku. A asi práve v, v, pri tejto téme, pri tejto postave kráľovnej zosáby uh, sme len na začiatku bádania, naozaj len na začiatku. Takže uh, ak budete mať aj vy otázky, a zrejme ich budete mať, a nie málo, možno najviac zo všetkých tých tém, tak už dopredu hovorím, že nebudem asi vedieť tak odpovedať ako pri ostatných tých národoch a kultúrách, pretože to, čo vieme aj o tejto kráľovnej, respektíve o jej národe, o jej ríši, o tej civilizácii, to, to sme len fakt na počiatku. Takže poďme, poďme sa pozrieť na túto zaujímavú a záhadnú postavu. Chcel by som ešte na začiatku, alebo teda v úvode, spomenúť jednu, jednu dôležitú informáciu. Ja dnes nebudem hovoriť o Sibile, pretože Sibila a královna Zosáby je považovaná za jednu a tú istú postavu. Ale to nie je pravda. To je taký ľudový folklór, tradícia, ktorá, ktorá tu je na Slovensku, nie na Slovensku, ale uh, je tu v, je v kresťanstve, v židovstve, respektíve aj islám. Korán hovorí o královné Zosábi, ale Sibila, respektíve Sibili, viete, kto to boli? Kto to boli? Sibili? Áno, si to boli veštice. Boli v gréckých rímskych chrámoch, a zaoberali sa veštením, teda predpovedaním budúcnosti. Či bola kráľovná z osáby veštica, alebo čarodejnička, alebo niečo také, to by som nechal otvorené. V prvom rade nás zaujíma kráľovná, jej národ, jej kultúra, ríša, ktorá je, je vládla. Tak skúsme oddeliť tieto dve, uh, také dva pohľady, uh, ktoré, sa, ktoré, tak pre, ktoré, ktoré nám sa dnes prelínajú a sa spájajú a Pozerať sa na ňu a na jej národ, ako na, tak ako sme sa pozerali na Chetitov, ako sme vnímali Feničanov, Filištincov a takisto aj a, ďalšie tie národy, kto, o ktorých som vám hovoril. Takže záznam o tejto kráľovnej alebo o jej stretnutí s kráľom Šalamúnom, tým je asi najznámejšia, je zaznamenaný v posvetných knihách judaizmu, to znamená v Starom zákone kresťanstva, Biblii, v Koráne a takisto aj v etiópskej národnej legende Kebra Nagast. Pretože aj etiópčania si robia nárok na vzťah s touto kráľovnou. Ich prvý cisár alebo král etiópskeho cisárstva Menelik, ktorý sa mal narodiť z manželstva alebo zo vzťahu, lepšie povedané kráľovnej Zosáby a Šalamúna, sa mal presťahovať do Etiópie, aj s archou zmluvy, s zmluvy a tam založiť etiópsku dynastiu cisárov, ktorá vládla, ak sa nemýlim, v Etiópii do, myslím, do roku 75, 1975, alebo tak nejak vládol ten posledný cisár. Potom, bola, potom došlo k prevratu v Etiópii. Takže kráľovná zo Sáby, alebo legenda. Čo nám Biblia hovorí o tejto postave? Takže opäť, svedectvo Biblie bude pre nás takým základným a od, od neho sa budeme odrážať a hľadať súvislosti, alebo teda aj pravdivosť biblického tvrdenia, biblické správy v histórii a v archeológii. Svedectvo archeológie je veľmi zaujímavé, je veľmi dôležité a podstatné a verím, že nám od, poodhalí, možno úplne nie celkom, ale aspoň trošku poodhalí také rúško tajomstva nad touto královnou a nad jej národom. Kedy si dávno v čase rímskej ríše Rímania nazývali dnešný Jemen, alebo teda južnú časť arabského poloostrova, ako Arábia Félix, čo v preklade znamená šťastná Arábia. Prečo asi? Pretože to územie ešte aj v čase rímskej ríše bolo, bolo bohatým, bolo nazývaná šťastná krajina alebo šťastná Arábia. Sami Rímania sa pokúsili to územie dobiť, chceli ho ovládnuť, ale nepodarilo sa im to. Ani nie preto, že by ich tí, tí, tí Sábejci alebo Arabi, tie arabské kmene, že by ich nejak porazili vojensky, to na Rímanov moc neplatilo, tí ovládali jednu krajinu za druhou, ale bolo to, bolo to podnebie, horúce podnebie Južnej Arábie a ďalšie faktory, ktoré zohrali v konečnom dôsledku tú rolu, že Rímania sa nedostali až tak ďaleko na juh do dnešného, do dnešného Jemenu, respektíve neovládli túto oblasť. Budeme si hovoriť aj o tom, ako to kráľovstvo púšte, ktorým, ktorým sa nazýva Sába alebo Sabá, bolo obchodným partnerom pre celý Blízky východ a vtedajší známy svet. To vám ukážem potom aj na mapkách, aby ste mali trošku predstavu. A takisto aj o tom, ako ich opisuje Biblia. No a na záver sa pokúsime rozlúštiť záhadu tejto postavy kráľovnej Zosáby a jej národa, ktorý kedysi bol taký veľmi mocný a významný, až natoľko, že sa nachádza v týchto spisoch starovekých národov a náboženstiev a kultúr, takže mali by sme hubrať vážne tú postavu, aj tie opisy, nakoľko sú pravdivé, nakoľko sú možno tak nejak dokreslené alebo doplnené, to uvidíte sami. A opäť ten záver, ktorý dnes si urobíte aj z tejto prednášky, nechám na vás. Možno bude niečo otvorené, možno niečo, niečo uh, zodpovedané. Takže začníme tam, kde sme začali aj doteraz, pekne od začiatku, začíname v Biblii, v prvej zmienke a v podstate jedinej zmienke, takej veľkej zmienke o královnej Zosáby. Ja budem sledovať, respektíve čítať text tu na, na monitore, vy ho sledujte, prosím vás, spolu so, so mnou. Královná Zosáby počula zväzť o královi Šalamúnovi pre meno hospodinovo to som si dovolil počiarknúť, pre meno hospodinovo a prišla ho skúšať ťažkými otázkami. Došla do Jeruzalema s početným sprievodom, s ťavami, ktoré niesli vonné veci, veľmi mnoho zlata a drahokamov. Keď prišla k Šalamúnovi, povedala mu všetko, čo mala na mysli. Šalamún jej dal odpoved na všetky otázky, keď kráľovná z Osáby uzrela všetkú šalamúnovú múdrosť i dom, ktorý postavil, jedlá na jeho stole, príbytky jeho úradníkov, správanie sa jeho sluho, sluhov, zaujímavé je, že tam je taký detail a ich šaty, pohárnikov, spalované obete, ktoré prinášali v chráme, zastavoval sa jej dých. To muselo byť niečo, čo jej vyrážalo dých. Bola z toho veľmi prekvapená a oslovená tým, čo videla. Povedala královi, Pravdivá bola reč, ktorú som počula vo svojej krajine o tvojich činoch a o tvojej múdrosti. Neverila som správam, až kým som neprišla a na vlastné oči neuvidela. No nepovedali mi ani polovicu. Nie je to zvláštne? Ani len polovicu z toho, čo, čo mi... To nebola pravda, ani len polovica z toho. Tvoja múdrosť a blahobyt prevyšujú chýr, ktorý som počula. A potom, potom začína jej zaujímavý postoj, uh, alebo taká... Uh, jej Výjadrenie jej srdca je vnútra, keď hovorí, blahoslavení, alebo ak chcete šťastní, sú tvoji muži. Blahoslavení sú tvoji služobníci, tí, ktorí ustavične stoja pred tebou a počúvajú tvoju múdrosť. Nech je požehnaný hospodín tvoj Boh, ktorý si ťa oblúbil a posadil ťa na trón Izraela. Keďže hospodin miluje Izrael na veky, teba ustanovil kráľom, aby si prisluhoval právo a spravodlivosť. Potom darovala kráľovi 120 talentov zlata čo znamená asi 40 tón. Dosť. Odkiaľ to zlato zobrala, k tomu sa dostaneme neskôr, alebo odkiaľ ho mohla mať, darovala kráľovi 120 talentov zlata, veľké množstvo voných vecí a drahokamov. Nikdy ešte neprišlo také množstvo voných vecí, akých bolo tých, ako bolo tých, čo darovala kráľovná zo Sáby kráľovi Šalamúnovi. A král Šalamún dal kráľovnej z všetko, čo si len prijala a pýtala, okrem toho, čo jej dal ako kráľovský dar. Potom sa pobrala a odišla do svojej krajiny ona i jej služobníci. Odkiaľ čerpám tejto informácie, prvá kráľovská, 10. kapitola, verše 1 až 13. Môžete si to overiť, prečítať. To, že medzi Šalamúnom a kráľovnou z z toho ich sťahu, zblíženia sa mal narodiť syn Menelik, o tom Biblia nepíše. Nikde na svojich stránkach. Myslím, že ani Korán. Ale etiópska legenda, alebo tá, tá zbierka Kebra Negast, áno, pretože tam oni odvodzujú svoj pôvod od, od, od kráľa Šalamúna a ich syna Menelika. Pôjdeme teda ďalej. A buď pozrieme sa na svedectvo Biblie, tu je niekoľko textov, ktoré hovorí o národe sabejcov alebo o kráľovnej zosáby. Prvá Mojžišová, 10. kapitola, tam je zmienka o tom, že jeden zo synov Noéma, ktorý sa volal Chám, mal syna Kúša a jeho, jeho teda vnuk sa volal Seba alebo Šeba. V prvej kráľovskej, v druhej pomenom, to je zmienka o návšteve kráľovnej zosáby už v Jeruzaleme. Ale poznáte príbeh Joba? Ja verím, že áno. Viete, kto zautočil a zobral Jobovi jeho majetok? Kto to bol? Sabejci. Sabejci. To znamená, že to boli podaní kráľovnej alebo kráľov zo Sáby. Sabejci to boli, to znamená, že aj Job, tá krajina Úc, z ktorej on pochádzal, zrejme sa nachádzala na arabskom polostrove, niekde, nevieme presne kde, ale to není až tak podstatné. Podstatný je ten záznam, že na Jobov majetok, na tie jeho stáda, zautočili dva kmene, Chaldejci a Sabejci, obyvateľia Sáby. Potom tam máme zmienky zo Žalmu, z Jeremiáša a z prorokov a ja by som vám dovolil si ocitovať, proroka Izajaša, ktorého som tu už viackrát spomínal a jeho posolstvo, ktoré nám hovorí niečo o tomto národe a o kráľovstve zo Sáby, alebo Sábejcoch. Množstvo ti uťa zaplaví, mladé ťavy z Midianu a z Efy, všetci zo Sáby prídu a donesú ti zlato a, a teraz som to počiarchol, a kadidlo, a hlásať budú chválihodné skutky hospodinové. Kadidlo aj to zlato, ale hlavne kadidlo, tak to bol ten najvzácnejší aj najdôležitejší uh, obchodný artikel, ktorý Sába vyvážala a rozvážala a prostredníctvom tých obchodníkov to rozmiestňovali a rozvážali, distribuovali v podstate do, celé, na celý Blízky východ. Kadidlo, ktoré sa zbieralo zo, z takých stromčekov, skríkov, ktoré rastú len v Južnej Arábii, alebo teda v dnešnom Jemene, a práve preto mali monopol Sabejci, alebo to kráľovstvo Sába, na Kadidlo. A, boli, a bohatli z toho. To bol jeden z ich hlavných príjmov a bohatstva tej, tejto ríše a tohto kráľovstva. A ešte jeden text z Jeremiáša, ktorý hovorí o tom, že tam zaznieva otázka, na čo mi je kadidlo, ktoré prichádza zo sáby a voná trstina z ďalekej krajiny? Zápaly vaše nie sú mi povôli a vaše obete nie sú mi príjemné. Takže vidíte, opäť sa zhodujú aj tí proroci, respektíve zhoduje sa to aj s tým, čo dnes vieme, čo, sa, čo bolo objavené a čo sa nám zanechalo z tých starovekých záznamov a nápisov, že zo sáby prichádzalo predovšetkým kadidlo. To bol proste to najvzácnejšie, čo oni uh, predávali po celom Blízkom východe. No a tu na je mapka, uh, kráľovstvo Sába, alebo Šeba, ktorá sa nachádza v dnešnom Jemene, áno, tu na juhu. Zasahovalo to kráľovstvo dokonca aj do Etiópie, na druhú stranu Červeného mora a pomocou, alebo cez uh, trasy obchodné, ktoré viedli na sever až do dnešného Izraela, do Šalamúnovej ríše, potom ďalej na sever, na východ a na západ. Práve, práve táto oblasť alebo tieto obchodné cesty si sabejci alebo to kráľovstvo Sába pod tak veľmi, veľmi obozretne strážili a chránili, aby ten obchod a v podstate ich monopol na kadidlo bol čo najviac alebo najdlhšie zachovaný a tým pádom aj prosperita tejto ríše a tohto kráľovstva. Korán, keď sa zmienuje o kráľovstve zo Sáby, alebo on ho nazýva Sabá, tak hovorí o tom, že práve, práve to kadidlo a zlato sa stalo neskôr aj príčinou pádu tejto ríše. To bohatstvo, tá pícha obyvateľov e, alebo kráľovstva Sába sa stala akousi takou píchy pýchy a neskoršieho pádu tohto kráľovstva. Je zaujímavé, že Sába musela súperiť s ostatnými menšími kráľovstvami, ktoré tvorili, vidíte, arabský polostrov je obrovský, veľmi veľký a už v Staroveku sa tam nachádzalo mnoho kmeňov. A medzi sebou súperili aj tie kráľovstvá a snažili sa získať uh, monopol, alebo teda nadvládu nad obchodom aj nad uh, tou prosperitou. Takže zo Sáby sa privážalo kadidlo do Izraela, do Egypta. Do, do, Iraku, teda respektíve do Babylonu, Asýrie, dokonca ešte aj do Ríma a do, do, Grécka. V Novom zákone je takisto zmienka o kráľovnej zosáby u Matúša a u Lukáša. A tu som si dovolil pre vás pripraviť tento citát z Lukášovho Evanielia. Kráľovná z juhu vystúpi na súde proti mužom tohto pokolenia a odsúdi ich, lebo ona prišla až z konca zeme počúvať šalamúnovú múdrosť. A hľa, tu je niekto väčší ako Šalamún. Prečo kráľovná zo Sáby, ja sa trošku vrátim, prečo bola ochotná prejsť niekoľko tisíc kilometrov zo svojho kráľovstva, zo Šéby alebo Sáby, prejsť cez púšť, púšne oblasti až ďaleko na sever do Jeruzalema? Prečo tam ona prišla? Čo bolo dôvodom toho, že ona podstúpila, alebo ri, podstúpila to riziko takej ďalekej cesty? No a jedna z odpovedí je obchodné záujmy. Chcela so Šalamúnom uzatvoriť výhodné obchodné zmluvy, čo nie je možné, alebo čo je možné takisto chápať a vnímať, pretože vieme, že aj Šalamún mal zmysel pre obchod. Mal veľmi veľký a veľmi rád obchodoval. Problém bol, že aj jemu to neskôr spôsobilo veľa, veľa ťažkostí. Ale, ale bol aj to možno jeden, jeden, jeden z tých dôvodov. Napriek tomu nová zmluva hovorí, Lukáš, že ona tam prišla preto ešte pre niečo iné, alebo možno ešte dôležitejšie, než bolo kadidlo a zlato. A než bolo dojednanie výhodných transakcií a obchodných zmluv. Ona prišla preto, aby počúvala múdro Šalamúna. Inými slovami, presne sa to zhoduje so starým zákonom, kde máme napísané, a som vám to ukazoval, že až dych sa jej zastavoval, keď videla múdrosť a nádheru Šalamúnovej ríše, alebo teda kráľovstva a Jeruzalema. A ona, ona pod dojmom toho, čo videla, tak niečo sa v nej odohrávalo. Kráľovná zo Sáby bola Pohanka, nebola židovka, bol to Pohanský národ Sabejcov alebo Saba, obyvateľov Sáby, ktorí žili v Južnej Arábii. Uctievali niekoľko božstiev, tak ako aj ostatné národy. Slnko, mesiac a ešte aj boha plodnosti Almaku. Toho vám ukážem za chvíľku. Napriek tomu, keď ona prišla do Jeruzalema, keď sa dopočula o Šalamúnovi, o jeho múdrosti a prosperite, potom tam prišla a videla to, tak ona k niečomu, niečomu jej, to jej srdce a to, čo vnímala, k niečomu ho to priviedlo, k určitému rozhodnutiu. Ona sa tam rozhodla chváliť koho? Boha stvoriteľa. Nie tých svojich bohov, slnko, mesiac, almaku alebo ďalších, ale chválila alebo vzdávala úctu a poctu jedinému bohu stvoriteľovi. Opäť. A ona, tu ten písateľ Lukáš hovorí, ona prišla počúvať novú múdrosť, a vlastne v konečnom dôsledku chcela sa dozvedieť o tom Bohu niečo, tomu, o tom Bohu, ktorý dal múdrosť a bohatstvo Šalamúnovi. Chcela toho Boha poznať viacej. A to bol asi ten, ten hlavný zámer, prečo ona tam prišla. A ten obchod, ak môžem tak povedať, ten biznis, bolo možno niečo to vedľajšie, čo dojednávali jej poradcovia, ktorí s ňou šli, jej šlachtici, alebo tí obchodní, obchodníci, ktorí boli v jej sprievode. Ale ona tam prišla predovšetkým preto, aby spoznala Boha toho, ktorý stál za Šalamúnom, ktorý ho požehnával, ktorý ho obdaril múdrosťou, ako Biblia hovorí, že bol najmúdrejší zo všetkých kráľov, ktorí vtedy vládli a žili. Trošku sa teraz vráťme do prítomnosti. Dnes rozprávame teda o kráľovstve Sába. Dnes sa nazýva táto, toto, ani nie kráľovstvo, ale štát, je to, je to republika, jediná republika na arabskom polostrove, Jemen, ktorý sa spojil v roku 1990, spojil sa severný a južný Jemen, tieto dve, dve, časti boli istý čas oddelené, alebo teda rozdelené, a v roku 1990 sa spojili a vytvorili jednu, jeden štát, republiku Jemen, a toto je taký typický obyvateľ, mladý, mladý muž, alebo teda ešte podané ešte dieťa, ktorý, ktorý je presne e, tak nejak zapadá a je takým typickým obyvateľom Jemenu, tej Južnej Arábie. Neviem, či to dobre vidíte, ale tu za opaskom má dýku, takú zahnutú, taký ten tradičný nástroj mužov, alebo teda tí, ktorí chránia rodinu, chránia stáda a potom zbraň, ktorá je rozšírená po celom svete a veľmi dobre ho poznáte. Kalašníkov. Áno, samopál. Uh, Jemen je takou zvláštnou krajinou. Krajinou plnou kontrastov. Na, na jednej strane sú tam bohaté údolia, aj bohaté mesta, ale zároveň je tam aj veľká chudoba. A tak skôr táto krajina, môžeme ho považovať za rozvojovú, uh, nie, je tam, nie sú tam zásoby ropy, tak ako u ich severných susedov. V Saudskej Arábii alebo v Spojených Arabských Emirátoch. V týchto, alebo v Kuvajte týchto ob bohatých oblastiach, a tak Jemen, keďže nemá ropu, alebo možno má, ale veľmi malé zásoby, tak uh, nie je tak zdaleka takým bohatým štátom a krajinou ako jeho severní susedia. A napriek tomu táto krajina skrýva bohatstvo ale iného druhu. Nie je možno to hmotné, alebo tú ropu a zemný plyn, alebo niečo iné, zlato, ale bohatstvo dávnej kultúry a civilizácie, ktorá dokázala takmer nemožné. Toto je jemenská metropola Sana, hlavné mesto. Jemen, Jemenská republika, aby som bol presnejší, má zhruba 23 milión obyvateľov. Hlavné mesto Sana sa nachádza z časti na takom, v takom údolí, potom aj na kopcoch, tak možno nejak na košice, že je tak rozložené po, celo, po celej tej oblasti. Zajímavá je tá architektúra, všimnite si, že sú to vlastne domčeky, ktoré pripomínajú, čo vám pripomínajú tie domy? Sú to všetko vysoké stavby, Áno, sídlisko a možno naše, ale je to architektúra, ktorá, ktorá siaha až do staroveku. A ukážem ďalšie obrázky. Tak, tak zblížia. Možno nám to prípada ako také cukrovinové domčeky, však nejaké ozdobné niekde, ale, ale sú to poschodové domy, niekoľko metrov vysoké, ktoré sa nestávali a nestávajú nikde inde, v celom širokom okolí, len v Jemene. Alebo teda, ak chcete, v kráľovstve Sába, v tom starovekom kráľovstve v tejto, tejto ríši. A svojím spôsobom tiež nám niečo hovoria o bohatstve a význame tejto, tejto krajiny. No toto, je, toto už není Saná, to je ďalšie mesto Aden, ktoré bolo kedysi hlavným mestom, nachádza sa južnejšie, a vidíte tie strmé, bráva a skaly, kde všade tie domy stoja, takéto vysoké a tí obyvateľia sú zruční a šikovní aj dnes ešte. No a takto bývajú aj v takýchto podmienkach. Skôr mi to pripomína Nepál alebo nejaké himalajské také tie kopce, nie? Alebo možno niekde v, v Číle, Čile, ako niekde v Arábii. My sme to možno až, až tak nečakali v tejto krajine. Toto je typický, typická atmosféra arabského trhu. Mal niekto možnosť z vás navštíviť taký ten orientálny arabský trh? Zjednávanie, dojednávanie, áno? Kde nejaká, nejaká, prvá cena vôbec není dôležitá a nikto nebaví tých obchodníkov, oni budú s vami zjednávať a a tú cenu tlačiť nejak, alebo sa snažiť ovplyvniť ten nákup, alebo ten výsledok, uh, tak, tak toto nejako vyzerá na tých typických arabských trhoch alebo bazároch, však. Dá, sa to aj tak, dá sa to aj tak nazvať. Vý, výmeny, dohody, to nie je tak, že prídete ako do Teska, zoberete tovar, zaplatíte pri pokladni a odidete preč. Toto sa na trhu takto nedá, tam sa musí zjednávať a dojednávať. Uh, toto je opäť zámer na mesto Aden, bývalé hlavné mesto uh, tzv. južného Jemenu toho, toho rozdelenej, rozdelenej časti krajiny. Uh, tu už niektoré tie domy nám pripomínajú skôr takú tú arabskú architektúru alebo tureckú, osmanskú, ktorú poznáme, ja neviem, z Istanbulu, z Ankary, uh, z krajiny, po ktorej sme chodili včera. To znamená tá európska. Tam v pozadí vidíte to pohorie, to, sú, to je pohorie... Uh, tej arabske, južnej arabskej vrchoviny, ktorá, ktorá tvorí rozsiahlú oblasť, alebo teda rozsiahle masívy tejto krajiny. Uh, opäť ten dnešný príbeh je o dobrodružstve. Dobrodružstve, ktoré začalo výpravou Vendla Philipsa v roku 1951. Koľko to je rokov? 70? 60? Pár rokov. Hej, relatívne nedávno. Pár rokov po druhej svetovej vojne. Áno? Pár rokov po druhej svetovej vojne sa tento, tento pán vybral so svojím tímom objavovať a pátrať po stopách kráľovnej Zosáby, jej kultúry, národa, mesta alebo ríše, ktorej vládla. Nedávno, relatívne nedávno. Okrem iného sa mu podarilo objaviť zvyšky chrámu Mahram Bilkis, čo v arabštine znamená chrám kráľovnej. Bilkis, Bilkis je vlastne kráľovná Zosáby. Mahram Bilkis znamená veľký, krám, veľký chrám kráľovnej Zosáby alebo hlavný chrám kráľovnej Zosáby. Vendel uh, Phillips sa veľmi tak uh, s, takou, s, takým, uh, s takou vervou a chuťou pustil do, toho, do tých prác výkopových a, a vlastne archeologických, no napriek tomu sa stretával aj, aj s rôznymi problémami. Podarilo sa mu objaviť alebo vykopať časť tohto chrámu, uh, ja vám ho za chvíľku ukážem, z piesku, znávej o piesku v púšti, ale predsa len jeho výprava nebola až taká úspešná, pretože sa dostala do ohrozenia. Bola v ohrození. A to z dvoch dôvodov. Tým prvým vážnejším bolo, že domáce kmene, tí obyvateľia Jemenu, alebo tí kmeňov, ktoré tam žili v okolí mesta Maríb, sa začali hnevať na prítomnosť Európanov, respektíve Američanov na tomto území. Nejako im to vadilo a prekážalo. A tak vypovedali dohodu o takom neútočení. A prišli na to, na to územie, alebo teda do tej oblasti, kde sa konali vykopávky, tí náčelníci, a pohrozili Filipsovi, aby sa do 48 hodín zbalil zo, všetko to, čo tam mal, ten svoj tým, a proste, že musí opustiť Jemen. Tak mu pohrozili a dali mu určité ultimátum. Musíš sa zbaliť a odísť preč, inak na vás zautočíme a čk, nezostane nikto z vás živý. A tak Filip tú hrozbu zobral vážne, Nechcel riskovať životy, život svoj a takisto ani životy tých svojich robotníkov a, a toho týmu, ktorý tam s ním bol. A tak sa rozhodol zbaliť, respektíve časť materiálu nechal tam na mieste, nasadli do aut a odišli preč. Vrátili sa naspäť. Tí, tí šejkovia, tí domorodci, tí, tí náčelníci boli z toho takí šokovaní, oni si mysleli, že on tam zostane, že neupustí ten, tú svoju výpravu, respektíve ten, ten materiál, ktorý tam mal a že vlastne oni získajú... E, taký by sme mohli povedať jeho život, alebo že budú triumfovať a zajmú tú výpravu a budú pýtať nejaké výkupné a tak ďalej. Nič také sa nestalo. Filip spostrehol ich zámer, alebo teda považoval to za veľmi nebezpečné a tak včas sa stiahol a odišiel. Jeho práca zostala zabudnutá, alebo teda postupne sa na ňu zabudlo na niekoľko desiatok rokov, a to aj preto, že v Jemene vypukla občianská vojna medzi severom a juhom, alebo s juhom a severom. Tu sa už dostávame do tej bývalej metropolí kráľovstva Sába alebo Sabejcov nazývané, nazývaného Marib. Tu, tu začal robiť svoje vykopávky a výskum aj Wendell Phillips. On neskôr potom prekonal dve mozgové príhody a tie ho už potom úplne, úplne paralizovali a ne, uh, zabránili mu uh, konať ďalšie výskumy alebo teda aspoň aj v Amerike tak z tak študovať to, čo objavil a neskôr potom prevzal tú prácu jeho. Stríko a ďalší a ďalší potom nadviazali na to, čo on so svojím tímom objavil. Práve tu v Jemene. Takže takto nejako vyzerala, vyzeralo to hlavné mesto starovekého kráľovstva Sába. Alebo Sabá. Pozrite sa, to je zbližia. Je to tá istá architektúra, ten istý umelecký štýl alebo architektonický štýl, akom sú stavané tie domy dnes. Alebo ste videli v tom hlavnom meste. Boli to v podstate prvé vežové domy v staroveku, ešte ďaleko dávno predtým, než stavali svoje domy, dvojacposchodové domy Rímania, Gréci, alebo aj Chetiti, ako sme mali možnosť vidieť. A práve toto bolo to hlavné mesto, ktoré dnes už je opustené, už sú z toho len také aha, rozpadávajúce sa ruiny, ale kedy si to bolo prosperujúce mesto. Niekoľko poschodové domy, to si mohla dovoliť postaviť len bohatá a mocná kultúra a civilizácia opäť záber na jeden z tých opustených domov, ktorí kedysi tvorili hlavnú časť tohto mesta, mesta Maríbu. Takto nejako to mohlo vyzerať v staroveku, v čase tej najväčšej prosperity. Všimnite si, že ako keby tak aj medzi sebou súťažili, ktorý dom bude vyšší, áno? To, že dnes aj v našich mestách, alebo teda v amerických mestách, ale už aj v európskych, máme mrakodrapy a výškové budovy, už aj v staroveku ich mali, aj keď zrejme nie také vysoké a také veľké, ale, ale tí, už ľudí vtedy lákalo dvíhať tú stavbu stále vyššie a vyššie. A, a tak stávali. Možno chceli ušetriť aj priestor a využiť ho čo najviac a tak postavili svoje domy práve v tomto štýle. Toto je jeden z, na, z nedávnych nálezov, hej, okrídlená sfinga, symbol moci, prosperity práve z tohto hlavného mesta, alebo z bývalého hlavného mesta Maríb, z dnešného Jemenu, respektíve z kráľovstva Sába, alebo z kráľovstva Sabejcov. Tu už máme nápis. Toto je doska, respektíve taká oslavná stéla, ktorá uctieva v tom nápise, tu na naboku, možno, možno rozoznáte malé hlavy kozorožca, ano, oči, rohy. Práve táto stéla oslavuje Boha plodnosti Almaku, alebo Almaka, ktorý bol hlavným božstvom v, tej, v tom centrálnom chráme v Maríbe, v hlavnom meste Sabejského kráľovstva. No a tu vedla nie je nikto iný ako jeden z kráľov kráľovstva Sába, alebo kráľovstva Sabejcov. My dnes vieme, že... Tie dejiny kráľovstva, alebo sabejského kráľovstva, tvorilo niekoľko dynastí kráľov, ale aj žien, to znamená kráľovien, čo je v takom dosť veľkom nepomere oproti dnešnému stavu v Arábii, alebo teda aspoň teda od moslimského obdobia, od nástupu islamu, aby som bol presnejší, v 7. storočí. Dovtedy, počas celého staroveku, vládli aj nad touto oblasťou aj ženy. Takže nebolo to len výsadným, to len výsadným postavením mužov. Dobre poznáte Kleopatru, Hatshepsut, Hej, a ďal, ďalšie, ďalšie, alebo princezne, královné, takisto aj v Izraeli vládla Atália, ak vám niečo hovorí to meno, aj to bola královna, alebo Jezábel, áno. Takže to, že ženy vládli a že boli královné, nebolo nič až také nezvyčajné. A, Sabejské písmo tvorí 26 znakov. Toto písmo bolo tiež rozlúštené relatívne nedávno na prelome... 20. respektíve 19. a 20. storočia. A včera, keď som vám rozprával niečo o Bedžichovi Hroznom, o tom mužovi, ktorý sa z, o, pričinil o rozlúštenie chetického písma, tak on, on tiež sa zaoberal aj sabejským písmom a hoci ho nerozlúštil, ja samému sa mi mne sa nepodarilo úplne zistiť, kto to bol, asi to bolo viacej ľudí, viacej tímov, odborníkov, ale aj Hrozný sa zaoberal vo svojej dizertačnej práci práve nápismi sabejcov študoval ich, prekladal ich a veľmi ho to bavilo. Mal veľmi rád tieto mŕtve jazyky, jazyky starovekého blízkeho východu. Tu nám máme niekoľko takých vyobrazení práve niektorých sabejských vládcov a tu je, tu je, tu je žena, tu je jedna z kráľovien, tu dokonca je jej meno, Respektíve jej titul, aby som bol presnejší, jej označenie toho titulu bolo Mukarib, ako keby knieža, kniažná, ktorá zároveň bola aj královná. Čo bolo úplne v súlade, alebo je v súlade so starovekým blízkým východom. Král, ktorý je zároveň kniazom, aj politikom, aj králom, áno? v jednej osobe. Král a kniaz v jednej, v jednej osobe. Takže ďalších z dôkazov, že královné v, tej, v, v tejto Arabské ríši v Sabejskom kráľovstve naozaj mali reálnu moc a vládli. Dnes, hoci ten Jemen už je zjednotený, občianskú vojnu prekonal, tie to najťažšie asi zrejme majú za sebou, napriek tomu tá, tá, ten mier a tá jednota je veľmi krehká a tak na každom mieste, hlavne pri tých turistických centrách, pri tom Maríbe, kde, ktorý sa dá navštíviť, Uh, myslím, že cestovná kancelária Bubo, poznáte ho? Asi áno. Tu na Slovensku. Oni tam robia, robia zájazdy uh, aj do Jemenu, ale všade môžete stretnúť takéto kontrolné hliadky, takisto ako aj v Egypte napríklad, alebo aj, aj v Izraeli sme to mali možnosť vidieť. Uh, v Jordánsku strážia tie cesty alebo tie pamiatky proti tým domorodým nomádskym kmeňom, ktoré by možno radi nejaké to výkupné a nejakého turistu získali, aby mohli uh, proste zajali, aby získali nejaké výkupné. Takže tí vojaci, tá policia, tá armáda je tam všade prítomná. Tá občianská vojna síce už je minulosťou, ale to prímerie je veľmi krehké a tá krajina sa len pomaly spametává z, z, tých, z tých nepokojov, ktoré tam boli. Možno ste počuli, ale zrejme áno, že aj v Jemene premiehajú také demonstrácie a opäť žiadosti tých obyvateľov o zmenu režimu. Postrehli ste to? Takzvaná tá arabská jar, ktorá začala v Tunise v Líbii, v Egypte, už som o tom, už som o tom hovoril, a Jemen zaznamenal, bo vyskytli sa tam demonstrácie, ktoré, ktoré prinútili tú vládu uh, urobiť určité ústupky tým, tým, tej opozícii, tým politickým zoskupeniam. Takže uh, zrejme tam došlo k dohode a aspoň na čas, tá krajina je opäť stabilná. Trošku niečo z málo z dejín uh, Kráľovstva Púšte. Takže Kráľovstvo Kadidla a Korenia kráľovstvom nebola len Sába. Boli to ďalšie okolité národy alebo kráľovstvá, ktoré mali názvy Minea, Katabán, Hadramaut a Sába. Takto ich spomínajú napríklad asýrske dokumenty, asýrsky králi. Sargon, Tiglet Pilesar III, Senacherib, Salmanazar III a Salmanazar IV. Minea, Katabán, Hadramaut a Sába. Hej, to boli kráľovstva, ktoré susedili spolu, mali také spoločné hranice a takisto snažili sa ovládať a získať ten monopol na kadidlo a korene. Ako som už hovoril, Mukarib to bolo, to bolo označenie alebo také titul kniež, kniažských kniežat a kráľovien, ktoré vládli v Sábe, práve, práve v meste Marib a mali veľkú moc a vplyv. A práve oni boli tými hlavnými úctievačmi boha plodnosti Almaku v podobe toho kozorožca. V čom teda spočívalo tajomstvo prosperity? Bolo to len to kadidlo, alebo to zlato, ten, ten obchod, to, že tí sabejci v tom tak dobre vynikali? Z veľkej časti áno. Ale ja vám chcem ukázať ešte niečo iné, čo, je, čo bolo možno ešte takým pevnejším základom a Skutočným tajomstvom prosperity Sáby možno nebolo ani to kadidlo, ten ich obchodný monopol a to, že bohatli z, tých, z, toho vývozu kadidla, ale bola tam ešte jedna zvláštna stavba, respektíve niekoľko stavieb, ktoré sa výraznou mierou pričinili o prosperitu a bohatstvo tohto kráľovstva, ktoré bolo ináč v púšti. Videli ste, tam nie sú nejaké veľké rieky, Eufrat, Tigris, Níl, to je vypráhnutá oblasť, púšť, a napriek tomu bola tá krajina nazývaná ešte Rímanmi, že Arábia Felix, to znamená šťastná a bohatá. Čo to vlastne bolo? Čo bolo tým tajomstvom prosperity, ktoré, ktoré, ktoré držalo ten národ alebo tú kultúru na takej vysokej úrovni a bohatstve? V roku 540, už nášho letopočtu, sa začal koniec šťastnej Arábie, inými slovami koniec prosperity. A tak keď o pár desiatok rokov neskôr Sába podlahla útoku moslimských kmeňov, respektíve moslimov, ktorí šírili islám, tých arabských kmeňov, v tom čase už to kráľovstvo, aj to mesto Maríb, ktoré som vám ukazoval, bolo opustené, bolo už také v podstate spustošené a to obdobie prosperity už bolo dávno zabudnuté. Takže tu je chrám Boha plodnosti Almaku v Maríbe. Tu začal vykopávky ten američan Wendell Phillips, ktorý musel prerušiť tú výpravu vrátiť sa naspäť a už nikdy sa ne, už nebolo mu umožnené opäť pokračovať, ale v jeho práci pokračovali ďalší archeológovia a bádatelia. Takto nejako vyzeral ten chrám. To je časť chrámu iba len. Tam sú tie, tie hlavné stĺpy, je ich 5 takých hlavných, hlavných pilónov. Musela to byť nádherná veľká stavba. Toto je ďalšia časť. Vidíte, že všade naokolo je ešte kopec piesku. A tak tie práce, ešte, respektíve to množstvo práce, ktoré je pred tým týmom archeológov, je proste toho ešte strašne veľa a bude to trvať ešte mnoho rokov, kým sa podarí vykopať celý ten areál toho chrámu a úplne celé to preskúmať a zistiť, aký veľký chrám bol, čo tam, prebie, čo tam sa udialo a prečo bol taký významný a dôležitý pre sabejcov. A tu na si chlapci kráťa chvíľu tým, tí domorodci, domorodí chlapci, že preskakujú z jedného stĺpu na druhý. Ale tam hore vidíte za nimi hneď líniu pieskových dún, ako to siaha. A vlastne hneď za tými vykopávkami sa ťahajú ďalšie a ďalšie pieskové duny, pretože ten celý areál, celé to mesto Marib, okrem tých budov, je všetko zasypané komplet pieskom. Áno, tými návejmi blízkej arabskej púšte. No. Neviem, čo, nakoľko vidíte tento obrázok, ale predsa len je to aspoň taká, taká, také priblíženie k tomu, že o, takto nejak mohlo vyzerať areál toho chrámu. Tu vpredu je veľká socha Bíka ako symbola plodnosti, ktorý bol uctievaný práve medzi semickými národmi s veľkou oblúbou, takže aj na arabskom poloostrove v predislamskom období, samozrejme. Boh, boha plodnosti Almaku a takisto boha plodnosti Apisa, ktorého poznáme aj z Egypta. Bíka, áno symbol plodnosti a sily. Na tomto obrázku sú zobrazené alebo vyfotené hrobky sabejských králov a královien. Mne osobne pripomínajú hrobky perských králov, ktoré môžete dnes vidieť v Iráne, v starovekej Perzii. Král Darius, Artaxerxes, Kambises a ďalší, ktorí vládli v Perskej ríši. Podobná architektúra alebo podobné hrobky to v, tom, v tom umeleckom prevedení, architektonickom štýle nájdete aj v Južnej, Južnej Arábii práve ako hrobky sabejských vládcov. Takže aj to, že si dovolili a mohli tesať do kameňa, vedeli to robiť, mali na to prostriedky a zručných umelcov, opäť svedčí o ich bohatstve a hlavne o šikovnosti a mudrosti toho národa. Neboli to žiadni nejakí kočovníci spúšte, áno, nejakí proste, ktorí sa len preháňali a na tých koňoch alebo mali len nejaké stáda dobytka, ale bol to bohatý a mocný národ. No a tu je jeden z nápisov, ktorý študoval a prekladal aj Beží Hrozný, sabeské písmo. Celkom zaujímavé však, nie sú to ani hieroglyfy egyptské, nie sú to ani chetické hieroglyfy alebo klinopis babylonský, je to úplne taký vlastný, ten juhoarabský štýl písania. A tento nápis dal vytesať jeden zo sabejských vládcov, na ktorom oznamuje, že sa pričinil o stavbu veľkého rezervuáru, alebo teda priehrady, ktorá zadržiavala sezónne dažde a práve tá priehrada, alebo z tej priehrady sa voda potom rozvážala, roz, nejak bola rozdelovaná na polia, ktoré prinášali bohatstvo, veľkú úrodu pre celé to okolie mesta Maríb a Sabejského kráľovstva. Toto je jedno z údolí, ktoré vyústiuje na tú veľkú rovinu bývalého mesta Maríb a práve tu sa skrýva ten kľúč k tajomstvu prosperity tohto kráľovstva, kráľovstva Sabejcov. Veľká gigantická priehrada, ktorá sa spoliehala len na sezónne dažde. Žiadna rieka tam nebola, a možno áno, ale to bola len veľmi malá rieka. Dažde, ktoré padali, alebo pršalo len dva razy do roka, ale boli natoľko intenzívne, a oni sú intenzívne dodnes, že keď tí sabejci postavili priehradu, alebo niekoľko priehrad, tých priehrad, tak to bolo dostatočné množstvo, zachytili dostatočné množstvo vody na to, aby mohli potom počas zvyšku roka rozvíjať polnohospodárstvo, uživiť celú tú veľkú oblasť a odhaduje sa, že tá, tá priehrada, voda z, tej priehrada, z priehrady dokázala zásobiť až 50 tisíc ľudí. Takže tu trošku sa mi... Takže toto je tá priehrada. Pozrite sa. Z výšky tej priehrady. Toto je centrálna, taká tá najväčšia, ktorá, ktorá bola postavená alebo jej základy boli postavené už v druhom tisícročí pred Kristom, to znamená ešte predtým, než vládol, vládol král Šalamún, ktorý sa s touto kráľovnou stretol, alebo jednou z kráľovien z kráľovstva Sabejcov. Priehrada, ktorá je dĺžka toho priehradného múru, je dlhšia než známa priehrada Hoover v Kolorede. Merala viac ako, ako kilometr. Proste obrovská priehrada. Ako to tí ľudia boli schopní postaviť? V púšti. Kto ich to naučil? Odkiaľ to vedeli? Nevieme, ale je to gigantická stavba. Gigantická stavba, ktorá vyráža dých až dodnes. Stále, stále nás prekvapuje, že aj títo ľudia, tak ďaleko od tých hlavných centier, ako bol Babylon, Mezopotámia, Irán, Egypt, ďaleko niekde na juhu, v pustej arabskej púšti, alebo arabského poloostrova, dokázali postaviť takéto gigantické dielo, takúto obrovskú priehradu, ktorá im pomáhala, alebo teda prinášala bohatstvo celému tomu mestu. Pomocou týchto priehrad, tu je dokonca nápis jednej z kráľovnej z tohto kráľovstva Sába, ktorá tu zaznamenáva a hovorí, že nechala opraviť a zväčšiť, spevniť tú priehradu. A to bola vlastne jedna z hlavných úloh kráľov alebo kráľovien, ktorí vládli, aby sa starali o tú priehradu, aby ju chránili, aby nedošlo k prelomeniu, k poškodeniu a úniku vody, pretože to už by bol potom pre nich, znamenal veľký, veľký problém. Voda, alebo to množstvo vody, ktoré zadržiavala tá priehrada, dokázalo uživiť bez veľkých problémov až 100 tisíc ľudí v, celom to, v celej tej oblasti toho mesta Marí, ktoré som vám ukazoval. A Korán, keď opisuje práve kráľovstvo zo Sáby tak ho nazýva ako kráľovstvo alebo záhradu dvoch rajov. Dvoch rajov. A ten opis z Koránu a z toho, čo dnes vieme presne, takmer presne zodpovedá skutočnosti, ktorá, ktorá, je, ktorá vychádza na povrch práve vďaka objavom archeológov a historikov. Toto je už novodobá priehrada. Vidíte ten taký o, typický priehradný múr. To, táto priehrada bola postavená v 20. storočí a opäť zachytáva, je to obrovské jazero, veľké jazero, ktoré zachytáva práve tie sezónne dažde, ktoré sú také silné, že spôsobujú aj problémy, aj veľké záplavy, pretože v tých vysnutých koritách vády, keď sa nahromadí veľké množstvo vody, tak to spôsobí veľké problémy. Áno, mnoho obydlí to zničí, mnoho miest je možno aj zaplamených, ale práve vďaka systému týchto priehrad alebo aj tejto novodobej priehrady tí jemenčania majú aspoň v časti pod kontrolou aj tieto sezónne dažde a môžu využívať tak vzácnu tekutinu, ako je voda v tejto, v tejto oblasti. V roku 2003, takže pred zhruba 8 alebo 9 rokmi, nadviazal na expedíciu Vendla Philipsa a tých jeho nasledovníkov profesor William Glensman z Univerzity Calgary z Kanady a on sa rozhodol systematicky prebádať a preskúmať na novo celý ten chrám Mahram Bilkis, chr chrám Kráľovnej Zosáby a celého toho územia hlavného mesta Maríbu. A tak začal nový, novú sériu výskumov a pátraní práve v tejto oblasti. To, čo sa mu podarilo objaviť, je ďalší, ďalšie čas chrámov. Okrem toho zistila aj to, že kráľovná z Osáby nie je mýtus teda, že naozaj reálne existovala, pretože máme nápisy, máme záznamy o tom, že vládli tam aj kráľovné. My síce nevieme, ktorá to presne bola tá, ktorá bola u Šalamúna v Jeruzaleme, ktorá ho navštívila, ale to, že tam ženy vládli, že boli veľmi silné a mocné a vplyvné, tak to dnes už asi by sme ťažko spochybnili. Máme dosť dôkazov, aby sme tomu mohli veriť. Dobrodružstvo, výprav a hľadania tejto postavy alebo toho, toho kráľovstva ešte stále pokračuje, ako som hovoril aj na začiatku. Stále ešte je čo objavovať. Toto je ďalší areál, alebo časť toho areálu, ktorý už objavuje tým William Glensmana. On tam pôsobí viac menej dodnes, Strieda sa, prichádzajú tam nové týmy z Univerzity z Calgary, a aj z Kanady, a aj zo Spojených štátov. Glensmanovi sa podarilo získať licenciu na niekoľko rokov na výkopové práce, na archeologické práce a tým, že je tam väčší pokoj a stabilita ako kedysi pred tými 50-60 rokmi, tak môže nerušene vykonávať, vykonávať tie práce. Musím ešte aj dodať to, niečo veľmi podstatné, že William Glensman a jeho tým majú k dispozícii techniku, o ktorej sa Philipsovi ani nesníval v roku 1950. Dnes má, tam majú k dispozícii počítačové senzory, počítačovú grafiku, skenery a tak ďalej. Mám tu jedno video, ktoré, ale žiaľ, nám nejak nešlo dobre, alebo mne to tu dobre nefungovalo. Tam, nám tam to vidieť, ako používajú tú najmodernejšiu techniku, aby zistili a zmerali aj pod tým pieskom, rozsah toho chrámu a toho celého hlavného mesta kráľovstva Sabejcov a kráľovnej Zosáby. Opäť jeden z nápisov, z nápisov kráľov, ktorý hovorí práve o údržbe, respektíve oprave tej priehrady, alebo sústav tých priehrad, ktoré som vám ukazoval, ktoré zabezpečovali úrodu, respektíve vodu, a tá potom prinášala úrodu na polia a bola veľmi dôležitou súčasťou prosperity, tohto kráľovstva, tejto krajiny. Toto je ďalšia, ďalšia, časť areálu hlavného mesta, pardon, toho chrámu, Mahram Bilkis. A ten chrám, to bola vlastne najväčšia svetiňa, rozlohou, najväčší chrám, aký bol kedy objavený na arabskom polostrove celej Sávskej Arábii, respektíve na celom arabskom polostrove. Zatiaľ nebola objavená nejaká väčšia stavba, väčší chrám spred islamského obdobia, staroveku alebo aj toho raného stredoveku, než je tento. Takže tá královna alebo tí králi museli naozaj byť významní a mocní a to kráľovstvo si mohlo dovoliť postaviť takú honosnú stavbu. Mali na to peniaze, mali na to prostriedky, pretože už vieme, kde, kde na to získavali, alebo čo bolo uh, zárukových prosperity. Toto je jeden zaujímavý nápis. Zanechala ho královna, ktorá vládla zhruba v 8. storočí pred Kristom a ona tu opisuje návštevu, alebo teda kupcov, ktorí navštívili je, uh, Sábu a prišli zo severu. Nepíše z ktorej krajiny, ale ten opis sa veľmi nápadne hodí na židov, alebo starovekých hebrejcov, ktorí hovorili, ona tu hovorí, že títo kupci nám rozprávali o svojom bohu, jednom bohu stvoriteľovi, ktorý, ktorého uctievajú a ktorého, ktorému sa kláňajú. To je veľmi zaujímavé. A tak nemusíme až príliš fantazírovať nad tým, z ktorej krajiny mohli prísť 7. storočie pred Kristom, 8. storočie. Všetky okolité národy uctievali mnoho bohov, áno, mnoho božstvo, od Egypta až po Perziu, ale nie jeden národ uctieval jedného boha. Izraeliti. Izraelci tiež mali kupcov a tiež boli dobrí obchodníci už aj vtedy, nielen dnes. A tak Práve táto kráľovna zaznamenala príchod tejto delegácie alebo týchto, tých, tejto skupiny kupcov do svojho kráľovstva, do kráľovstva Sabejcov. Toto je opäť časť jednej z priehrad, ktoré tvorili, tvorili tý, sústavu akýchsi vodných diel, tak ako my máme na Váhu napríklad, áno, alebo, alebo na Dunaji tak takto oni, takto oni tiež stávali tieto priehrady a, ako som už hovoril, zachytávali každú kvapku, každý ten prítok vody s dažďou, ktoré, sa, ktoré, sa, ktoré prinášali to množstvo vody z tých blízkych hôr Arabského pohoria. Keď králi, a takisto aj královné, sa prestali starať a nemenovali pozornosť údržbe týchto priehrad, tak to bolo vlastne začiatok konca aj tohto kráľovstva. Nebolo to ani to kadidlo, ktoré by už nikto nechcel kupovať, o to bol záujem pomerne dlho, až do neskorého stredoveku, ale bola to práve, boli to práve tie priehrady, ktoré keď boli narušené, respektíve došlo k prielomu, k zničeniu, k poškodeniu, tak vlastne voda sa stratila, obyvatelia nemali čím zavlažovať svoje polia a tak postupne, nie naraz, ale postupne opúšťali to hlavné mesto Mari celú tú veľkú oázu, ktorá tam bola a stiahovali sa alebo premiestňovali sa do iných oblastí o, arabského, arabského poloostrova. No a toto je portrét kráľovnej Zosáby, respektíve jednej z kráľovnej Zosáby. Sáby. Takto nejak vyzerala. Krá, takto vyzerali kráľovne. Tam hore, je opäť jej titul Mukarib, veľká kráľovna Bilkis po arabsky, kráľovna Sabejcov alebo kráľovstva Sabá, ak chcete po, po arabsky alebo tak, ako to ho opisuje, opisuje, Korán. A to je záver. Prichádzame k záveru a preto som si dovolil na záver vám, vám tak ukázať uh, práve takúto podobizňu, relief na stene, alebo teda náhrobný, uh, Podobí z ňu jeden z kráľovien, ktoré vládli v tomto, v tomto kráľovstve, v tejto, v tejto ríšti. Ríši púšte, ale zároveň prosperity. V krajine, ktorá bola na prvý pohľad chudobná alebo vyprahnutá, ale na druhej strane veľmi bohatá a prosperujúca. Tá, ktorá dokázala obchodom a gigantickými priehradami priniesť svojmu národu prosperitu a bohatstvo. Ale tak, ako to už vieme aj z biblických proroctiev, aj zo správ proroka Izajaša a ďalších, dokonca Korán o tom tiež hovorí, pícha predchádza pád. A tak sa to naplnilo aj v tomto prípade, aj v prípade k Sabejcov a starovekého kráľovstva Sába. A my dnes môžeme obdivovať, alebo začíname objavovať, aby som bol presnejší, znovu objavovať toto, túto dávnu, dávno zaniknutú ríšu, kráľovstvo, ktorého centrálnym chrámom, centrálnym alebo hlavným mestom bol Maríp, chrám boha Almaka, boha plodnosti v podobe Kozorožca, ktorý tam mal svoj ústredný chrám, hlavný chrám a kráľovná alebo královia z, z tejto ríše práve sa starali o rozvoj a rozširovanie tohto chrámu a tohto mesta.